Teraz sme navštívili farmu Wilforda Lamastosa Elida, Pinka Elida. A Wilford, to vám musím povedať, je neskutočne úžasný, energický človek, ktorý sa podelí o každú informáciu, ktorú vie, o každú vedomosť, o svoje nadšenie pre kávu a preto nám ukázal z farmy maximum od začiatku až po koniec. Takže dnes to bude nabité informáciami. Našu túr sme začali v kávovej škôlke, čiže malé kávovníky, ktoré sa ešte len pripravujú na to, aby boli sadené na farmu. It's fun. Súpali sme do výšky od 1600 až po 2000 metrov nad morom a sme sa dostali k nádherným kávovníkom. Je to prevažne gejša varieta. Farma sa nachádza v nadmorských výškach v Národnom parku Vulcan Baru, čo je neskutočné, pretože tá príroda je tam nádherná, nádherný prales. Look. Wow, look at this tree. This is a geisha tree. Look. Everything green here. That's the Elida geisha green tip. Okay. Káva sa prevažne spracováva suchou metodou, ale majú aj mokrú metódu. Čiže v fermentačných tankoch sa káva fermentuje, keď je odstránená od dužiny. Následne potom sa suší buď na afrických posteliach, čiže vo výške, na takých sieťkach, alebo rozložená na zem. Natural is 2 times the size, the volume of a wash. And then it takes 2 times longer. So you do 4 times. Toto je naturálny spôsob, čiže čerešne sa iba pozbierajú a rozložia sa na slnko sušiť. Sušia sa, záleží od počasia, niekoľko týždňov. Toto sú čerstvo zozbierané čerešne. Sušenie záleží prevažne od počasia, s ktorým práve teraz bojujú. Preto používajú občas aj mechanické sušenie. Škoda, pretože 5 minút videa je strašne málo na to, aby som vám povedala úplne všetko, čo sme zažili. Takže aj keď sa vrátime s panami, určite pribudú ďalšie videá, pretože toľko dobrodružstiev a toľko informácií, s ktorými sa Wilford podelil, tie musia byť zdokumentované a šírené ďalej. Takže ja už sa teším na dnešnú farmu. Dneska navštívime Jamisona, Pinku Devorah. Zatiaľ, pa!